Ja by som to aj ochutnala, ale vzhľadom na to, že tu máš chlap, tu máš hlas. To je čierne, takže to so mňa nebude. Tu sa vraví, že všetko bude domáce a dá nám tam všetko kúpené. A čo som mal ísť ešte tú svinu zabiť na šunku? Dopraj si môj! Tak takto sa robí ten punčový koláč, aha. Končilo to katastrofálne, plávalo to v rume. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.